Ahojte, volám sa Andrej. V tomto videu by som vám chcel vlastne ukázať nejaké veci. Aj keď ja z týchto videí nič nemám. Niekedy vlastne mám rád dinosaurov. Niekedy dávali v Bile za každých 10 eur alebo 15 eur nákupu takýchto dinosaurov s nálepkou. Toto je vlastne Tyrannosaurus Rex. T-Rex. Takéto maličké postavičky dávali. Za každý nákup v Bile, neviem, či to bolo nad 10 eur alebo nad 15 eur, si nepamätám. Tak ja z týchto videí nič nemám. Abo mám tu takéhoto Velociraptora. Vlastne je to Velociraptor, Made in China. Ukrono 2029, 31 niečo, Velociraptor. On mal tie pazúre. Aj tak ja tieto videá moc nerad natáčam, keďže nič z nich nemám. A ľudia si zo mňa len srandu robia. Ďalej tu mám takéhoto Triceratopsa. Vlastne je to... Je to vlastne Triceratops. Tu je niečo v skále 120, 1.2.20, neviem, čo to je... Názov dinosaurov, meno dinosaura Triceratops, lebo má tieto rohy. Tu je niečo 1990. Je to vlastne taká tvrdá guma, materiál. Mám tu veľa takých dinosaurov, aj na baterky som mal. Potom takýto. Tento sa volá Dimetrodon, bo má vlastne takýto hreben hore. Aj tak z týchto videí nič nemám. Všetci si do mňa len srandu robia. Preto som chcel aj vlastne nejaké nové kamery alebo tak. Ako je pero s kamerou, okuliare slnečné s kamerou a takéto veci, len nemám na to. Veľa ľudí ma oklamalo, že mi ako posle nejaké peniaze, ako napríklad nejakí poslanci. Že napísali, že mi pošlú 1488 eur postov. Ďalej mi tam písala nejaká Zuzana Čaputová, ale nebola to vôbec ona. Tá tiež, že nejaké video ju dojalo a takéto blbosti. A nič mi nedoslo, tak všetci si zo mňa len srandu robia. Do schránky chodím každý deň minimálne dvakrát a vždycky len seky a takéto one. Alebo nedoplatky do všeobecnej zdravotnej. Teraz mi písali ohľadne toho výpisu, že nejaké údaje chcú, vlastne rodné čísla a takéto veci. Alebo číslo poistenca, aby mi to mohli ten výpis vlastne poslať na mail alebo postou. To som tiež zvedavý, že koľko mám zaplatené za rok 2022, koľko tam mám ešte nedoplatok. Je to fakt ťažké, ale čo narobím. Ale ďakujem vám za každý odber, like a komentár, z ktorého aj tak nič nemám. Čo sa týka vlastne peňazí eur. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám teda ďakujem a majte sa pekne. Ahojte, čaute. Majte sa.